Siedmi Piešťani sú ambiciózny tým, ktorý nemieni uľahčiť nikomu nič. Ani Kamzíkom, ktorí majú aj vonku výbornú hernú fazónu a ich hra robí pod Tatrami radosť. Domácim trvalo 5 minút, kým sa objavili prvé pokusy ohroziť Čúreka v bránke a úsilie prvej peťky neprinieslo gól, hoci niekoľko minút bolo pred Čúrekom trochu rušno. Pokojne plynúci čas prvého dejstva narušila 17. minúta. Podarilo sa rozhádzať piešťanskú obranu, Takáč posunul na Krotáka a bolo 1-0. Kroták sa pochlapil ešte raz a vlastne celý útok. 10 sekúnd pred koncom bol puku práve on najbližšie a Poprad viedol 2-0. V úvode druhej tretiny sa páčila individuálna akcia Sýkoru, ale gól je gól. 26. minúta a padol tretí v poradí a opäť do piešťanskej bránky. Gápovi prihrával Bartečko. Ale aj Kostúr musel dávať pozor. Kutalek sa totiž niekoľkokrát presadil a ohrozoval jeho čisté konto. Poprad vždy odpovedal a vždy to zaváňalo gólom. Napríklad Takáč mohol byť autorom ďalšieho úspechu. Kamzíci hrali presilovku, keď predsa len inkasovali. Po chybe a strate puku bol strelcom prvého gólu Piešťan Rapáč. Žltomodrí sa potrebovali vrátiť do zápasu, ich úsilie však často končilo na spolahlivo chytajúcom Kostúrovi. Kamzíci mali stále blízko štvrtému gólu, Takáč s Paločkom, hoci vzorne spolupracovali, gól nedali. Aj súper sa snažil, ale Kostúr pochytal takmer všetko. Bodku za súbojom, v ktorom sa Poprad presadil, opäť vďaka kombinačnému hokeju, dal 4 minúty pred záverečným hvizdom Bartečko, keď predtým strelal Sýkora. Poprad Piešťany 4-1. Stavo sme chceli dnes Poprade bodovať. Myslím si, že trošku okrem prvej tretiny, že priebeh hry a Poprad dnes bol hrateľný a možno chýbalo trošičku viacej šťastia pri tom premieňaní šanci. Dnes môžeme byť spokojní len so získanými bodmi, ale s výkonom nie. Tá latka výkonnostná je úplne inde a nie som spokojný. Samozrejme už reakcia bola a bude ešte si ten zápas rozhodujeme, lebo dneska to bolo bez pohybu, bolo to statické a chýbalo tam strašne toho veľa, aby sme herne presvedčili a treba povedať, že nás podržal brankár Kostúr v tých momentoch, keď sa lámá chleba. Možno, že tých šancí, čo tam bolo za stavu 2-0, 3-0, keby sme to boli premenili, by sme zlomili supera, ale tak sme sa vytrápili až do konca. No a samozrejme aj také zápasy bývajú, ale ja mám tie náruky vyššie a budeme tlačiť naozaj aj v takýchto zápasoch, aby hráči išli na 100%.